Takmer denne počúvame o vykradnutí či prepadoch našich seniorov, a to priamo u nich doma. V tejto oblasti patria do najohrozenejšej skupiny, čo je logické vzhľadom na ich fyzické možnosti, no predovšetkým je to smutné. Preto sa zídu vždy užitočné rady, čo nám teda odporúča polícia. Takže v prvom rade je dobré v prípade teda zazvonenia, zaklopania nadviazať slovný kontakt, opýtať sa tej osoby, kto je, o čo jej ide. Samozrejme, seniorom odporúčame, aby pokiaľ majú pochybnosti o tejto osobe, aby dvere v žiadnom prípade neotvárali. Môže im pomôcť panoramatický priezor na dverách, kde si urobia obraz o situácii, ktorá je za dverami, či je tam jeden človek, alebo ich je viacej. No a samozrejme, nech sa nenechajú zmiasť ani prípadným oslovením menom. Toto si môže ten páchateľ prečítať na menovke, ktorá je na dverách. V prípade, že sa osoba rozhodne otvoriť dvere, tak odporúčame kvalitnú bezpečnostnú reťazku, aby tá následná komunikácia prebiehala za dverami, ktoré stále nejdú otvoriť a ten páchateľ nemá vstup do bytu. Pokiaľ ten človek dvere otvorí, tak už môže byť vydaný na pospas páchateľovi, ako to bolo aj v tomto prípade. Pridajme k tomu ešte rady od odborníka na bezpečnosť bývania. V prvom rade je dobre vedieť, komu otváram dvere. Na to nám slúži vo dverách priezorník, ktorým sa viem pozrieť, že kto mi pri tých dverách zvoní a čím mu môžem otvoriť alebo mu nemôžem otvoriť. Potom z týchto priezorníkov existujú rôzne priezorníky. Sú priezorník, ktorý má širokouhlý uhol pohľadu, to znamená, že vidí viac z toho priestoru pred svojimi dverami. A existuje taká novinka, kde v podstate ten človek, ktorý je za dverami doma, nemusí pozerať konkrétne do kukátka, ale má taký LCD monitorík, respektíve obrazovečku, ktorá mu zobrazí, kto pred tými dverami je. Vie si to priblížiť, vie si to nejakým spôsobom nastaviť, aby mal dobré rozlíšenie, aby dobre videl, kto mu zvoní. Volá sa to digitálny priezorník. V prípade akýchkoľvek pochybností, kto je za dverami, tak odporúčam radšej tie dvere neotvoriť, ten byt nesprístupniť a teda dôchodca sa vyhne tomu, že bude obeťou nejakého trestného činu v vlastnom byte. V tomto prípade existujú pre ochranu ľudí, ktorí sú za dverami, ktorí nie sú dôverčiví a nechcú otvoriť komukoľvek, je možné dvere otvoriť do dvoch polôch. To znamená, že sa dá dvere otvoriť do určitej polohy, to je taká poloha, aby som videl, kto za tými dverami je, ale dvere nie sú ešte otvorené. A druhá poloha je už potom, že definitívne viem tie dvere otvoriť. Hovorím o bezpečnostnej páke. Volá sa to zariadenie bezpečnostná páka. Toto zariadenie sa montuje priamo do dverí, to znamená, že sa využíva už konštrukcia tých dverí a zároveň je to aj ďalší pevný istiaci bod na tých dverách, čiže tento prvok spĺňa aj podmienku bezpečnosti. Preventívne rady sú preto nenahraditeľné. Tak ja by som to na záver shrnul asi tak, že v prvom rade je mať dobré bezpečnostné dvere, to znamená fungujúce uzamykateľné bezpečnostné dvere. Druhé by som vyzdvihol priezorník, pretože je dobré vidieť, komu otváram, kto u mňa zazvoní. No a z týchto možností priezorníku by som vyzdvihol takú komfortnejšiu verziu, to je digitálny priezorník s LCD monitorom. No a ďalej, čo sa týka úplného bezpečia pri otvorení dverí, by som vyzdvihol bezpečnostnú páku. To znamená dvojpolohové otvorenie dverí.